Počkaj, mám jedna. Ale poď. Brutálne mňa tam skoro rozjebalo, ty kokos. Do piči, ja som vieš, kde vošiel? Videl som napravo. Doprava. Mňa tam skoro rozjebalo, ale si videl, ako ma roznieslo? Nevidel si, lebo si odbočil. Videl som. A teraz tu nás som jumpoval, ale tak riadne, ja som nešiel tak, ako ty. Som myslel, že pred tými turistami som zavipoval pomaly, ale už som myslel tu že skončím v piči. A ty kokos, je to moc brutálne, treba si dať pozor. Kopu skál som prešiel takých, čo som ani nevedel, že tam sú, boha. Boha. Ty kokos, zlú stopu. Boha, kolená, ty kokot, ma bolia. Že ma bolia kolená. Normálne nevládzem. Kokos. Musíme ich obehnúť. Tu sa dá ísť aj čučurieckami nejako. Ja nepoviem čučurieckami, tam nič nevidíš. Drsko nepotrebujem dať. Vidíš, tam je cestička taká. Ale to ďalej. Za chvíľku to vidím, že dojdu brzde, že prúsia. To je moc brutálne strmé. A kopa šutrov. Lebo tu raz mi dosypali. Teraz už som šiel pomaly. Som nevládal. Kokot. Keď ja si potrebujem sadnúť, mňa bolia kolena. No, určite si sadni vyhľad. No veď nedá sa mi sadnúť, boha. Čo mám robiť? O, do piči! Ty kokot! Ešte, že sme predtým zastali, ty kokot, inak by som bol mŕtvy. A si predstav, toto do piči na Meride. Ako som to šiel, ty kokot? Počkaj. Kadiaľ to vezmeme, tak aby sme nikoho neublížili. Aha. Díky. Hej? Ty kokot, fuj! Boha, ja nevládzem, brat. Boha! Ty kokot! Čo? Podobne. Čo? Áno, ja tiež. Ja som tiež preto zastal.
Lebo to piči už zle. Už ideš rýchlo, aj keď nechceš. No to bol problém. Kokos, vedel, to je klesanie brutálne. A teraz máme brutálny čas tým, že stojíme na rantastiku. Škoda. Vieš čo? Že brutálne... Aký modrý. No boha. Takže ja som neuvaril, ale... Odtiaľ toto už bude light, vieš. No. Toto je koniec. Tu už pôjdeme tak lesíkom len. Ideme ku tej zvážnici, čo sme sa bavili. Ja som ťažký na toto. Ty kokos, aký oný sme dali padák dole. Ti vravím, to je iné maso do piči. Ne, to je, čo si padla. Chalani by nestihali za nami ani piču. Daj ťa zhodíť naspäť. Veď, ale tu kam sa pozrieš, kameň. Toto je horšie ako čierna na maline. Ale fakt. Boha, tam sa dá ísť normálne, bez takej jebačky do rúk, vieš. Tam není toľko šutrov ani... Čo? To už je. Choď ty teraz, prvý. Choď prv. Nie. Len tak mi stojí. Aj. Prešiel som 3 metre. Prešiel som 3 metre a prevýšenie 3 metre. Počuť sa hádam, nebude také náročné. Aha. Tam iba jeden kúsok potom a potom už to je úplne lightové. To sa dá ísť aj rýchlo. Tam nie sú už kamene, vieš. Kokot, ale tomu hovorím, tlmič dostane na piču. Boha. Ty kokot, boha, čo ti jebe? Presne toto som nechcel spraviť. Tu nám musíš veľmi dobre voliť stopu, kámo. Jumping hybrid do piči. Zle som sa rozbehol, to je inak pekný jump. Ja som si hodil. Je dopredné. Veď aj ja, ale pomaly, vieš, som šiel. Takže to som len tak súpol, vieš. Čo robíš? Jan vykroč ti. Komu? Ako nám? Nikomu. Ideš prvý? Tu je to tiež ešte dosť hnusné. Kúsok. Takže tuto je to fajn. Ty kokos, čo robíš? Brzdím. Aha. Ty trolím. Tu je to humáč, vieš? Toto som dal riadnu snahu. Tento kúsok je hnusný. Nech sa nadýchajú trošku nové. To musia vydržať. No, z toho som mi sa vzadu kotec, ja som ťažký. Ale predu máš 200.
Tak brzdí boha. Ale nemôžem si dovoliť polovici kopca, mi to prestalo ísť. Za to nemôžu tie brzdy, za to môžu pneumatiky. Áno, nedrostia. Kokot, tu na do piči by som chcel vidieť. Majstrovstvá sveta. Rovno by šupali. V DHčku. Zopár jumpov, tu na taký gap, cez to všetko. Neviem, či si nemali ísť radšej hento, heno. Ty kokso, to čo tam je? Jaj, ty mám ho. Ty si mamrt. Ver mi. Ale nie! Boha! Ty kokot. Kokot, čo? Do piči. Tento strom tu je už od vlani. Čo by ti na to povedal Bohuš? No, na tieto skale by som skočil. Čo? Na tej skale by to skočil. Možno. Ten som prikočil. Ale cítim spávané brzdy. Nevieš, kde sa to zdalo? Neviem, ale moje to nie sú. Som netrafil, ale to sme ani predtým netrafili. Aha, už viem, prečo sme tady nešli, ty kokot. Boha. Ticho. Nejdeme po zvážnici. Ukludni sa. Chalani išli po zvážnici. Nebež pozor, tuto doľava je chodník. No poď no. Du! Toto. Poď. Poď. Si mohol ísť. Nie. By si bol na videu. O boha, jeb koreň. Pozri, šíp, ty kokot, o! Do piči. Som to dojebal. Či som to dojebal. Ako vždy. Hej. Je to masozjazd, čo? Dosť. A chalani nešli tady o to vtedy. Sme nešli s Nie, nimi, my pamätáš? sme to obišli toho My sme zvážnice, išli sme z vážnice už potom to štvrtou jebnutou. Na piču, o polovicu zjazdu sa pripravíš a dobrého. Tu je to také, že je dobré. Nie je to aspoň také strmé už, vieš. Ja som šiel sám, vieš, a pozerám, bola tu je chodník. A to som s lopuchom ušiel. Dobrá farba. Čo? To je ideál. To je vytriezieme, kámo. Ani že nebude asi
pivo sme mali. Ja. Ty máš dobrú farbu do piči, čo mne hovoríš, ty kokot. Ty máš fialové, boha. Môžeme ich dať do dušiny ešte raz. Brzdy nie. Ha? Kotúče zahodiť. Nie, ako to vydržal? Mrazí skurvané. Ideš nový? Rozmýšľam. Poďme. Poď, ja nebudem sypať, ja nevládzem, už mňa bolia stehna. Pekný jump, a ja som si ho dal. Ty kokot, boha, jem do piči, do tých skal, ty kokot. Boha, sado maso do piči. A si predstav, čo tu robil lopuch, ty kokot, na onom, na skote, inak už sme dole. Čo? No, určite. Čo? Tu je koniec už, ideme s vážnicou a tou pičovinou potom ešte dole Štrkovou, čo sme šli hore, vieš? Tu sme šli doľava, tu sme šli hore. Tade. A tu nás sme mohli ísť. Toto už je nič. Čo? Ja idem ale pomaly. Hej! Kokot, som za tebou skoro nedobrstil.
bacha do piči. Jeb. Pauze.